Forever Aloe Berry NECTAR. Spojenie brusníc a sladkých jablk poskytuje prirodzenú, sladkú a sviežu chuť. 97 čistého aloe vera gélu z dužiny listu. Bez konzervačných látok. Podporuje zdravé trávenie. Podporuje zdravý imunitný systém. Pomáha udržovať prirodzenú hladinu energie. Brusnice pomáhajú pri ochrane močových ciest. Osviežujúca vôňa brusníc je spojená so sladkými tónmi jablk, aby ste si mohli náš gel z aloe vera poriadne vychutnať. Výsledkom je osviežujúci nápoj, ktorý nielen pomáha pri trávení, ale je nabitý fytonutrientmi a vitamínmi. Keď povieme, že Forever Aloe Berry Nektár obsahuje naše aloe vera, máme to na mysli. Tento nápoj obsahuje 90,7 stabilizovaného gélu z aloe vera z vnútorných listov spolu s koncentrátmi prírodných ovocných šťav na udržanie vášho imunitného systému a na udržanie prirodzenej energetickej hladiny. Aloe použitá v tomto lahodnom nápoji je ručne zbieraná z našich vlastných polí a je prvou svojho druhu, ktorá získala certifikát čistoty a účinnosti od Medzinárodnej rady pre Aloe Science Council IASC. Brusnice a sladké jablká poskytujú prirodzene štipľavú chuť. Brusnica obsahuje antioxidačnú silu, ktorá je 20-krát vyššia ako sila vitamínu C a obsahuje proantokianidíny, ktoré okrem vitamínu C poskytujú podporu pre močové cesty. Špeciálny fytonutrient L-quercetín je ďalším silným antioxidantom, ktorý pomáha urobiť z Forever Aloe Berry Nektár a zdravý a lahodný nápoj. Objednajte si tento